Čaute, my sme zvedavé kukučky z Kukučinky. Zo základnej školy Martina Kukučina. Ja som Tomáš. Ja som Adam. A pripravili sme si pre vás pokus, ktorý sme nazvali Kapustový chamanál. Dopredu sme si pripravili indikátor z červenej kapusty. Pripravili sme si ho z listu červenej kapusty, ktorý sme natrhali na menšie kusky, zaliali trochou vody a povarili. Pripravili sme roztopný látok, ktorý bežne kyseliny citrónovej, tak, že do vody dáme lyžičku kyseliny citrónovej. Do druhej kadičky si nalejeme ocot a do tretej vody. V štvrtej kadičke si urobíme roztok kuchynskej soli tak, že jednu lyžičku kuchynskej soli rozpustíme vo vode. Si urobíme roztok sody bikarbony, takže do vody pridáme dve lyžičky. V šiestej kadičke si pripravíme roztok hydroxidu sodného, ktorý moji rodičia používajú na čistenie odpadov, takže pridáme pol lyžičky do vody. Z týchto roztokov sme si malé množstvo naliali do skumovej. Do skumaviek pridáme o 3 ml indikátora. V kyseline citrónovej a octe sa indikátor zafarbil na červeno, lebo prostredie je kyslé. Vo vode a roztoku kuchynskej soli zostal fialový, lebo prostredie je neutrálne. V roztoku soli bikarbóny je zeleno-modrý, lebo prostredie je slabšie zásadité a v roztoku hydroxidu sodného je žlto-zelený, lebo prostredie je silnejšie zásadité. Do poslednej skúmavky nalejeme vodu, pridáme indikátor a zopár si niečo hydroxidu sodného.